Trenčine prepadli a do krvi dobili taxikára. Dvaja muži si včera večer privolali taxík, ktorý ich mal doviezť do nedalekej obce Kostolná Záriečie. Zostali stáť pri kostole vedľa materskej školy, kde vodiča napadli. Dvaja muži sa dali doviezť na toto miesto v Kostolnej. Už keď sme zastavili a povedal som im teda cenu, ten ma chytil jeden zozadu a začali ma vlastne mlátiť. Muž, ktorý sedel za taxikárom, ho zozadu chytil okolo krku a držal. Ten, čo bol vedľa mňa na tom prenosadle, ten ma začal boxovať do tváre. Poškodeného potom vytiahli z auta a na chodníku ho ďalej napádali, pričom žiadali od neho peniaze. Ja som ani nevidel, čo mi zobrali, či doklady alebo čo. Nakoniec mu zobrali z peňaženky 150 eur, osobné doklady a kľúče od auta. Privolaná záchranka dobitého taxikára previezla do trenčianskej nemocnice, kde ho okamžite hospitalizovali s veľkým množstvom zranení po celom tele. Postrnuté obočie, hlavu na 2-3 miestach, ruky, členky, sú vlastne všetko je od tej teleskopickej tyče. Od spodu, od litiek až chrbát celý. Hrudník má v poriadku, lebo som ležal na bruchu. Dĺžka liečby ešte nie je známa. Mali okolo tých 30 rokov, ten zadu, ten bol starší, ten mal taký prízvuk voľaký, taký ukrajinský alebo chorvátsky a... Páchateľom, ktorí potom ušli na tmavom Peugeote smerom na Chocholnú, hrozí za lúpež 8-ročné väzenie. Michal Bujna, televízia Markíza.